Toto je môj projekt na vytvorenie vlastného kompasu. Potrebujeme na ňo korok, magnet, ihlu, kompas a misku s vodou. Najprv budeme takto robiť s ihlou po magnete. Tým si nebudeme myslieť, že je magnetický a teraz je. Položíme opatrne do vody korok a na to dáme ihlu. Tak trochu lepšie. Počkáme chvíľku. Trochu tomu pomôžeme, aby sa to dalo. A pokus je úspešný. Je to tam. Ešte pre istotu dáme takto sem. Dáme sem kompas. A je to pravda, funguje to.